Pár praktických rád pre všetkých, ktorí cestujú do Kostariky prvýkrát. A sú to informácie, alebo skúsenosti, ktoré som nadobudla vlastným cestovaním a samozrejme mi pomohli ľudia, ktorí tu žijú a hlavne komunity. Takže je dobre sa poprepájať s ľuďmi a práve preto som k dispozícii aj ja vám. A keby ste potrebovali akúkoľvek pomoc, tak veľmi rada pomôžem, pretože takú pomoc som dostala aj ja pred 4 rokmi, keď som tu prvýkrát prišla. Keď pristanete v hlavnom meste San Jose na letisku, tak sa potrebujete niekde ubytovať. Mám skúsenosť s hotelom v Santa Ana, respektíve s ubytovaniami aj z Airbnb a sú to naozaj overené kontakty, takže keby ste potrebovali tipy, tak vám ich rada poskytnem, stačí mi napísať. Z letiska sa dostanete taxíkom a to sú buď miestne taxíky takej červenej farby, alebo fantasticky tu funguje Uber. Zaujímavosťou je, že Uber je tu stále ilegálny. Všetci sa tvária, že to neexistuje, ale je tu toľko aut k dispozícii, ktorí Uberom jazdia, že naozaj tie čakacie doby sú minimálne. Vodič vás väčšinou požiada, aby ste si sadli dopredu, pretože keď sedíte dopredu, tak sa tvárite, že ste buď jeho sestra, teda v mojom prípade, alebo manželka, takže policajti tu ale aj tak moc tie auta nezastavujú, takže všetko je v poriadku. I napriek tomu, ako spomínam, že je Uber ilegálny, tak funguje úplne špičkovo, vždycky sú milí. Teda ja som za 4 roky nemala absolútne žiadnu zlú skúsenosť s Uberom a takisto ani s bezpečnosťou. Niekedy vám prídu také malé angličáky, takže treba možno pozrieť aj typ auta, ktorý je k dispozícii, pretože keď idete s mnohými kuframi, tak je problém, ale zase keď ste sami, tak naložíte mu zadné sedadlá a on je celý šťastný, že zarobí. Sú tu teda aj ženy, veľakrát vodičky, ktoré riadia tie autá, takže hovorím úplne v pohodičke. No a keď to porovnám, tak si zoberte, že zo hlavného mesta, z letiska, sa do Santa Ana dostanete približne do 20 minút, v prípade, že nie je trafik. A inak, záleží od toho naozaj, ako je dopravná špička, pretože tá situácia na Kostarike je z roka na rok zaujímavejšia, to vám poviem úprimne, pretože auta pribúdajú, ale tá infraštruktúra tá sa drží niekde na rovnakej úrovni, ale tak ten Uber vám vždycky vie ukázať, že koľko to bude asi trvať. A vyznačí vám vlastne aj tie ucpaté cesty. No a teda za tú cestu taxíkom zaplatíte $30. V prípade ale, že použijete Uber, tak vás to vyjde maximálne do 10 000 kolones, čo znamená, že v roku 2025 ste za €1 dostali 520 až 560 kolones, záleží od kurzu, takže tá cena je naozaj neporovnateľná a výhoda v prospech Uber. No a ten k vám príde, alebo ten vás vyzdvihne na letisku hneď na vrchnom parkovisku, ale to by som vám vysvetlila naozaj až v prípade, že by ste mali konkrétne už mali záujem o informácie, čo sa týka príletu. Na letisku si môžete hneď kúpiť miestnu kartu do telefónu, čo vám ale ja z vlastnej skúsenosti už neodporúčam a poviem vám prečo. Keď si v Telekome, ak máte tohto operátora, o iných neviem, ale Telekom ponúka službu a balíček Business S, ktorý stojí €15 na mesiac. Oproti minulému roku išli s cenou dole o 18 €, lebo som platila 33 € minulý rok ešte. Tak v roku 2025 to už bolo 15 € a ponúkajú vám v tomto balíčku 5 GB, čo je absolútny dostatok. Ja používam WhatsApp na komunikáciu so svojimi blízkymi a som s nimi v každodennom kontakte, aj v prípade, že som mimo Wi-Fi, takže tieto dáta vám úplne krásne vydržia a je to cenovo naozaj výborná voľba a odporúčam. Takže tento rok ja som si kupovala síce aj tú kartu, ktorá vyjde tých 10 000 kolones, tú miestnu, ale nevyužila som ju. Využila som ju na Uberi, ale ten Uber si viete využiť aj v tom vašom telefóne. Je dobré, aby ste si tú aplikáciu Uber
stiahli už doma, pretože niekedy vyžadujú len... proste mne neprešla platba kartou, takže vždycky mi tu ukazuje len cash, tak si to doma skontrolujte, ale ja ten cash teda mám, takže je to výhoda a môžete si v prípade, že chcete si byť istí, tak hneď po prílete je tam okienko, samozrejme, že vymente si minimum tých kolones alebo majte pri sebe doláre, tie tiež všade akceptujú. No a toto je ďalšia vec, na ktorú chcem upozorniť, a to sú platby v Kostarike. Najvýhodnejšia sa mi potvrdila karta Revolut a takisto mať teda tú aplikáciu stiahnutú a dať si tú námahu a urobiť všetky veci, ktoré sú preto potrebné, pretože ten kurz je výhodný, platby sú pohodlné a vy si môžete urobiť jednoduchú zmenu toho, že prostredníctvom tej aplikácie Revolut si len premeníte peniaze, to znamená, že euro na dolár v rámci tej aplikácie a môžete platiť aj dolármi. Upozorňujem len na jednu vec, že táto zmena v rámci aplikácie z eura na dolár je dobre robiť cez týždeň, pretože cez víkend si tam účtujú poplatky. Keď to robíte cez týždeň, tak je to bez poplatkov. No a stále si to platím s Uberom. Revolut karta je tu akceptovaná všade, ja platím vlastne a používam len tu. Takže si urobím prevod peňazí zo svojej domácej banky na Revolut a platím len Revolut kartou. Tak to je takéto praktické odporúčanie. No a keby ste si chceli zmeniť cash už priamo v Kostarike, tak odporúčam Banco Nacional banku, pretože je tam síce obmedzený počet, ktorý vám banka vydá, ale je to bez problémov a myslím si, že 200 000 kolones vám vydá na jeden raz, až 400 000 kolones, aj s tým som sa už stretla. Takže s touto bankou mám dobré skúsenosti a všetko funguje. No a čo sa týka hotelov, tak naozaj, keby ste chceli konkrétne ten hotel, v ktorom ja väčšinou som, alebo dokonca aj to Airbnb, tak len mi napíšte. Ja vás kontaktujem priamo aj s tými ľuďmi. Inak Uber už funguje aj v Uvite. Doteraz to bolo len v tých väčších mestách a teraz je to už aj v Uvite. A dokonca aj tam mám kontakt na človeka, keby ste potrebovali a rada vám ten kontakt poskytnem, pretože tiež som sa na ten kontakt dostala cez miestnych ľudí, takže hovorím, je to výborná pomoc a ja by som chcela samozrejme pomôcť aj tým ostatným, ktorí prvýkrát do tej Kostariky prídu. No, takže to boli platby, to boli hotely, a to bol Uber a hlavne si užívajte Kostariku. Keby ste čokoľvek potrebovali, tak som k dispozícii, stačí, keď mi napíšete súkromnú správu. Majte sa krásne, užívajte svoje dni.